Majerčáková versus Pudová. Jediný dívčí zápas turnaje. Ty obstarají dvě mladé talentované zápasnice, které už teď sbírají úspěchy, a to hlavně v kombat jiu-jitsu. Slovensko bude hájit Gabika Majerčáková. Ta ve svých nedovršených 16 letech má na kontě už 25 zápasů a jenom 4 porážky. Tento slovenský talent má na svém kontě úspěchy jako mistryně Slovenska v MMA nebo mistryně světa v kombatu jiu-jitsu. Reprezentantka frýdeckého Warrior Gymu je 18-letá Valerie Pudová. Pudová urvala první místo na mistrovství světa v Combat Jiu-Jitsu, také v close kontaktu se dobře vedla i v crowdfightingu. Velký talent, který ukáže, co umí, a rozdá si to se slovenskou Majerčákovou. Tak priatelia, poďme sa na Way of Warrior 12 pozrieť na náš prvý zápas, ktorý je vypísaný vo váhovej kategórii do 68 kg. Uvidíme 3 kola po 3 minúty podľa amatérských pravidiel MMA. Poďme si predstaviť oba rohy. Začneme v tom modrom. V modrom rohu pripravená reprezentantka Way of Warrior Gym Frýdek Místek pod trénerom Jánom Paldusom. Aktuálne je to jej premiéra. Jiu-jitsu za Českú republiku a modrý roh Valerie Pudová! Poďme si teraz predstaviť červený roh. Tam už je pripravená slovenská reprezentantka za Fight Club Kenkyo Poprad pod trénerom Janom Kiršbaumom s aktuálnou bilanciou 25 výher a 4 porážky. 16 rokov, 169 cm a 70 kg na váhe. Druhá na majstrovstvách sveta Gama a prvá na majstrovstvách sveta Combat Jiu-Jitsu. Priatelia, za Poprad, Slovensko a červený roh Gabika Majerčáková! Hlavným rozhodcom tohto zápasu Martin Hrabovský. Všetko bolo povedané, dámy a páni, a môžeme ísť do prvého zápasu tohto večera, Way of Warrior 12. Poďme na to. Tu máme ešte úvodné štatistiky oboch bojovníčok. Ako môžeme vidieť, údery sú povolené iba na stred tela, takže na hlavu nie. Peťo, ja ťa tu zdravím. Príjemný dobrý večer, ahoj Erik. Hneď tu máme timeout a to by som využil na to, že pokiaľ sa na nás dívate teraz na televíznych obrazovkách pred svojimi YouTubeovými streamovacími službami, tak vám len poviem, že v ďalších zápasoch sa samozrejme už uvidíme aj na O2 TV Sport, ale poďme teraz naspäť do zápasu. No, Gabika to pekne rozbehla, ako som presne aj spomínal, má obrovské skúsenosti z rôznych svetových organizácií, alebo teda skoro Gama organizácie, kde sa stretla s viacerými špičkovými bojovníčkami a vidíme, že hneď od začiatku fakt tlačí svoju superku, čo podľa mňa tá superka nebola možno na to pripravená. Neviem, či si počas nástupu spomínal, že idú ako U18, v podstate bez úderov. Teraz som to, ale to si myslím, že diváci si aj všimli, ale treba to určite aj spomenúť, že od Valérie sme videli krásny judistický hod, pravdepodobne asi má za sebou niečo v tomto športe, ako je judo. Ja musím na Valériu prezradiť, že šiel som cez jej šatňu teraz do režie. Akože tieňovala. Nie tak, ako si myslíš, ale sa tak hecovala. Zabijem ju. Ale čo? No, zatiaľ má k tomu blízko týmto hodom. Áno, uvidíme ako... Uvidíme presne, jak Gabika na to zareaguje, ale ako si spomínal, má skúsenosti z Combat Jiu-Jitsu, kde určite v takýchto situáciách bola nie jedenkrát, takže uvidíme, jak sa z toho bude vedieť dostať. Predsa len keď sa bude vedieť z toho dostať, tak bude hneď na chrbte svojej súperky, čo bude aj pre ňu veľká výhoda. Takže pre Valériu tiež taký varovný prst, aby si dávala pozor na to. A vidíme, že sa dostala z toho von a vidíme, alebo teda počujeme od publika, že si to hneď ocenili. Predsa len z Popradu, ako som spomínal, došla väčšia výprava. Mám taký pocit, že 4 volebné autobusy. Minimálne. Dneska prišli z Popradu, máme tu posledných 10 sekúnd odklepaných, ale nie som si úplne istý, či to tak malo byť. Ale myslím si, že týmto je teraz aktuálne jedno.
Áno, ono práve na rozhodcovskej porade s bojovníkmi sa to menilo ten čas, ale vidím, že už aj v režii zaznamenali našu informáciu a my teda môžeme pokračovať do druhého kola medzi Valeriou Pudovou. Tiež som akorát na to kúkal, že to je podobné Pudilovej. Skoro som mu premenoval. A Gabiku Majerčakovú. A opäť začíname tak, jak sme aj začali zápas. Intenzívnou prestrelkou a bol tam asi úder pod pás. Teraz má samozrejme Valeria 5 minút na oddych. A myslím si, že nebude s tým žiadny problém. Skôr som zvedavý, čo s tým časom, či sa náhodou nezastaví, lebo stále beží, ale samozrejme rozhodcovia si zastavili pod kontrolou. Nevadí, my teda sa nebudeme riadiť tým časom na televíznych obrazovkách. Pozrieme si tam ten úder. Ale ja som tam videl akože to predtým. Bolo pod pás, ale ten druhý už išiel na slabiny úplne regulérne. Hej. Ale dobre, každopádne pokračujeme ďalej. Áno. A kopy si naozaj nedarujú obe baby. A Gabika opäť je taký ten tank, ktorý ide dopredu. Pokus o takedown. Uvidíme, či zase Valeria skúsi nejaký ten judistický hod. Pekne si ju chytila za hlavu. Že by sa pokusila o gilotinu. No, ale púšťa. OK, Gabika ide stále dopredu. Je vidno, že tie skúsenosti tam sú fakt, že z tých rôznych svetových zápasov to má proste nachodené. Pokus o Amerikánu, ale taký pro forma, nebolo to tam dobre chytené. Uvidíme, či sa pokusí o nejakú submisiu Gabika. Vyzerá, že už si to tam ťahá na triangel. Chystá ten triangel a možno ho aj má chytený, z tohto sa mi... No. Ťažko sa to chytá cez tie chrániče, musíme teda povedať, ale už si tam zamkla ten zámok. Má výhodu, že má pri sebe aj hneď trénera, ktorý je radí. Áno. A mám pocit, že to tam je chytené, ešte by mala tlačiť aj hlavu. Myslím, že áno, ešte siahne tú hlavu. A má, to asi není klepanie ešte. To nie. Valeria samozrejme bojuje. A mala by sa asi sústrediť skôr na nejaké iné pohyby, než úder do spodkov, ale vyzerá, že zatiaľ je... Nemá to tam dobre chytené, naozaj tie chrániče zavádzajú a vidíš, že je tam strašne veľa priestoru. Snaží sa to doťahovať, ale už to je úplne pustené. Ja mám pocit, že bude 10 sekúnd do konca druhého kola. Áno, je to tak. Je to tak, dobrý odhad. No a Valeria to končí vo výhodnejšej pozícii. Ale... To nebol odhad, ja som sa pozrel na gesta rozhodcu, ten sa tak. Okay. My tu máme záver druhého kola. Pred nami je prestávka, pôjdeme následne do posledného kola tohto úvodného zápasu. Odchádzajú z klietky a ideme na to, priatelia. Tretie kolo sa práve teraz stáva realitou. Posledná dvojminútovka tohto zápasu. Takže baby by mali dať určite všetko zo seba. No a začíname tak, ako sme končili. Valeria opäť má superku pod sebou. Tak som zvedavý, či bude vedieť z toho vyťažiť. No paradoxne v tom druhom kole ju to skoro stálo víťazstvo mať superku pod sebou, pretože naozaj skúsenosti sú na strane Gabiky Majerčíkovej. To jednoznačne sú, ale Valeria zatiaľ vie odolávať, ale naopak sa aj snaží mať tú pozíciu výhodnú a tam zbierať body nejakými údermi. Áno, len veľmi ťažko sa v podstate zbierajú body na zemi údermi, keď v podstate presne nemôžeme na hlavu, udieraš len do tela, takže to si vie Gabika celkom postrážiť. Teraz sa zbavila svoje superky, nechytá tam leglock. Ale veľmi pekná práca od Valerie Pudovej, ktorá nenechá Gabiku vstať. Celkom v byte alebo smížne sa na nej pretáča. Tam mala tú ruku, že by sa mohla pokúsiť nasadiť Kimuru. Teraz opäť tam... Skôr som prekvapený, že Gabika nejaví nejakú chuť alebo teda aktivitu, aby sa postavila. Že už mala nejaké príležitosti sa rýchlo postaviť. Alebo možno sa aspoň presunúť ku pletivu, kde by sa mohla stavať, ale... Mám pocit, že takto to neutiahne tú ruku. A že by predsa... Tak na pokusy o submisie. No, každopádne sa blížime ku koncu tohto zápasu. A Valeria to zatiaľ kontroluje toto kolo v podstate hneď od úvodu. Už aj pozerá na čas, alebo teda hľada, kde je čas.
Takže my máme odklepaných 10 sekúnd do konca zápasu a uvidíme, ako to nabodujú bodoví rozhodcovia. Či na jednu alebo na druhú stranu. A vidíme, že Valéria vstala hneď s rukami hore, takže evidentne si verí na to, že by víťazka mohla byť práve ona. Ale kto bude tou skutočnou víťazkou? Takže priatelia, my máme za sebou prvý otvárací zápas na Way of Warrior 12 a ja vás poprosím skôr, ako vyhlásim výsledok, obrovský potlesk pre obe dámy. No a museli nám uradovať bodoví rozhodcovia, ktorí sa jednomyselne zhodli na víťazovi tohto zápasu, ktorý prichádza z rohu modrého Valérie Pudová.